V 8. kole druhej hokejovej ligy v sobotu 12. novembra hostil Mikron Nové Zámky Iskru Partizánske. Po minulotýždňovom výprasku 7-2 na ľade v Partizánskom bolo čo odplácať. Domáci začali veľmi dobre, už v druhej minúte sa podarilo Tarnovcimu prekonať brankára Iskry a otvoriť skóre zápasu. Domáci mali aj niekoľko ďalších dobrých akcií, ale gól už v tejto tretine nepadol. Druhá tretina začala presilovkami, predviedol sa aj domáci brankár Václav, ale v 29. minúte hostia v presilovke vyrovnali na 1-1. Aj druhý gól do domácej bránky padol tesne po presilovke a hostia pridali v tejto tretine aj tretí gól. Na prudkú strelu od modrej bol domáci brankár Krátky. V tretej tretine sa Novozámčania predsa len pozbierali a keď Krištof v presilovke prekonal brankára Iskry a znižoval na 2-3, vrátil znova domácich do hry. Šťastie sa však od domácich ako keby odvrátilo, aj keď domáci tlačili v posledných minútach na branu Partizánskeho, o zápase rozhodli hostia. V poslednej minúte prekonali Václava a upravovali na záverečných 2-4.